Film, ktorý bol kedysi v niektorých krajinách zakázaný. A dodnes rozdeľuje ľudí na dva tábory. Film s názvom A Clockwork Orange nie je typický film na oddych k večeri, ale zároveň ťa vie úplne vtiahnuť svojim svojským štýlom a hudbou. Sleduje chalána menom Alex, ktorý si žije po svojom, robí si čo chce a pravidlá pre neho veľmi neexistujú. Lenže keď sa dostane do problémov, dostane šancu na nápravu a tá šanca bola dosť netradičná. Celý film je taký mix divnosti, čierneho humoru a momentov, pri ktorých si len povieš WTF. Niektoré scény sú síce silnejšie a nie sú vhodné pre slabšie povahy, ale mňa to skôr zaskočilo svojou bizarnosťou, ako by ma to malo nejako vystrašiť. A ak ste už to videli, prosím mi napíšte do komentáru, či sa vám to páčilo a nezabudajte na like, follow a komentár samozrejme pre viac tipov na podobné filmy. Love you, bye!